Takže čaute ľudia, dneska hrám Minecraft a takto som si tu našla svet. Nebudem ani komentovať toto, takže stiahol som si sem nejaké módy, lebo viete, že ja proste, no pozrite. Ako prvé, keď stiahnete módy, jasne, že je toto celé pomiešané. A toto sú teda, ako ste si mohli prečítať, Leopard, Tiger, Lev a Panter. Pozrite, aké mačičko. A viete čo? Ja ho viem aj skrotiť. Pozerajte, len to je ako normálna mačka proste. Zoberte lososa a môžete si ho skrotiť. Má taký divný zvuk. Vlastne ten tiger vie aj byť aj biely, aj všelijaký. Veľmi mám rada tento mod. Dobre, ale nejak nechcel. OK. Takže chcel by som veľmi si tu niekde takto spraviť domček, teraz tuto. Začnú kreatíve a potom survival. A budem mať aj nejaké mačky. Takže, ako prvé si spravím pevnosť a potom budem mať survival. Ale najskôr by som potrebovala zapáliť tieto stromy, alebo sa mi ich nechce ničiť. Tak. Tým, že je to troška ďalej od tohto, tak to neshorí. A toto robím vždy, keď sa mi proste nechce. Tak, krása. Ale neznášam, keď teraz toto horí. Takže, veľmi by som rada ešte takto to podpálila. Tak, pozrite. No aj zem horí, a to je jedno, tráva. Neviem o tom, že tráva môže zhorieť, takže to je dobré. A potom si spravím vlastne tú pevnosť. A potom neviem. A potom proste budem mať dom. A to je asi všetko. Len som chcela si postaviť dom. No toto ešte vidím, že horí. To jak bol vysoký strom, keď je tam drevo. No. Tým, že je to pevnosť, tak nebudem to stavať z dreva. Budem to stavať zo železa. Nie, poznám ešte lepší blok. Ešte najlepší. Tento. Dobre, ja to mám po slovensky, ale je to bedrock, lebo sa mi nechce prekladať do angličtiny. No a moja pevnosť bude možno taká vysoká väža a to je asi všetko. Proste vysoká obrovitánska väža. Tak, aby to bolo troška takto. Moja pevnosť bude tá najlepšia pevnosť, ako ste keď videli. Bude to taká obrovská, vysoká väža. Plánujem. A to asi všetko. Takže, stavím si to a potom, keď bude večer, tak vtedy to budem aj vonku a pôjdem stavať teraz toto a bude taká vysoká väža. Ja chcem, aby to bola taká vysoká väža, čo vlastne je pevnosť a bude to z bedrocku, takže to nemôže nič a nikto zničiť. Zem bude, neviem, a budem mať aj tajnú chodbu, kam sa nič nedostane a bude to tam dole. Podkopem to, tam bude niečo, čo sa dá proste odsunúť. Lebo ja viem, že to nie je reálny život, takže nemôžem to proste tak odsunieť, ale skúsim to.
Tak to spravím. Ja viem, že to není moc vysoké, ale je to proste pekné. Takto. Vyzerá to troška mätúco. Tak. Je to divné, ale bude to dobré. Takže, začnem takto robiť, ale tentokrát to nebude za iron bloku, lebo to by bolo už, bedrocku. Sa milím. No. A bude to z iron bloku, aby som to mohla aj aby som to vlastne mohla aj zničiť, lebo bedrock je nezničiteľný. Takže, takto to vyzerá. Budeme mať tuto taký ako keby most. Taký obrovský. Na ďalšiu stranu. Ale aj keby sa sem niečo dostalo, tak ja budem mať ešte ohradu. Ja to nebudem mať len takto, ja budem mať aj ohradu. Takže to tam už vôbec nič nedostane. Na tú ohradu spravím to. Tak, to bude veľmi divné. Takto 3 bloky do výšky. To by mohlo na dosť uchrániť. Čakaj na to. Dobre, tá zem jasne, že nebude strávy, takže... No to je jedno, zatiaľ to bez strávy a potom to napravím. Tak. To bude krásne. A toto žiadnu vec, žiadna vec toto neporazí. Toto bude tak silné, to sa proste nedá. Tak. Snažím sa to spraviť tak, jak toto je, ale není to ľahké. Lebo tu niektoré aj toto nemajú takto. To musím aj dostavať. Dobre, takto. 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 To bude fakt pekné. No, nebude to pekné, bude to silné. Tak. A potom si tam dám strašne veľa mačiek, takže aj tie mačky, lebo je tam aj ten lev. A ten je strašne silný, tam sa ho dotkneš a on už útočí. Takže toho leva chcem. A ja viem, že toto nevyzerá moc bojovo, že by sa to malo nejak obraniť. Ale ja mám plán, ja? Takto. To bude dobré. No a teraz toto postavím zo železa. Nie. Postavím to z tohto. To je krásne. A z tohto, čo som spravil? Z tohto silnejšieho. No. A budem to jasne, že aj pestovať niečo, aby som vlastne nezomrela. Aj keď viem, že ďalšej časti... Čo tu robí diera? Ďalšej časti spravím to, kde budem aj bojovať. Že v tom už dome. A vlastne to je takto lepšie. No a... možno som tú vodu mohla nechať. To je jedno. No a... Tak. Takto si to spravím. Tak. Tak toto
prejdem, ešte tu spravím iron block. Tak. A tu budeme mať takéto. Toto. Ja viem, že toto není moc silné, ale nedá sa to preskočiť, takže to je hlavné. A tu si spravím takéto. Inak je tu nové toto, tieto medené veci. Takže to som rada a teraz si to tu takto spravím. Spravím si to takto, aha, záhradka. Pozrite takto. Toto bude dobré, super. Takto. A toto bude vlastne voda. Tak. Všetko sa dotýka vody. Super. Dám sem nejakú mrkvu. Toto a toto. Asi aby lebo najviac potrebuje. Tak. Toto je hotové. Teraz rozmýšľam, že jak som toto spravila zle. To je jedno. Tak teraz to dám takto. Tuto takto. Takže sa to dá iba z jednej strany dostať. Tu sa nedá. A tu v tejto tu bude asi nič. Takto rozmýšľam, že to spravím. Takto. Ja to budem dobré. Nie, nebude. No to je jedno. Takže iba z jednej strany sa dá dostať. Takže takto prídem. A tam bude všetko jedlo. A piť vlastne netreba, takže pitie nie. No tak to si to spravím páčku. Tak, kde je páčka? Vlastne nič ako zlé. Žiadni zombíci ani nič také nevedia otvárať. Joj, vidíš si toto? Presne preto to. Aby sa to nestalo. Koľko je ich tu? 1, 2. 2 je. Čo? OK. Tak nič. Takže si to spravím. Takto. Takto a jak to, že to nefunguje? Jaj, cez ten bedrock možno. Tak to ma nenapadlo. Takže to spravím takto. Sice to bude troška slabšie, ale skúsim, či to bude fungovať. Tak nič. Musím to... Wow. To mám ako... Tak, teraz nebudem. Dobre, to takto už nechám. Okolo dverí bude takto. Lebo to je krajšie takto. Nemá to byť pekné. To je jedno. Takže, takto prídem. O tak. No tak. Okna nebudem mať, lebo napad, bude to tlačítko, aby som to tak spravila. Takže dáme tam toto. To vyzerá prečo silnejšie. Tak, prečo to nefunguje? Mám to. Tak z jednej strany, z druhej strany. Super. Dobre. Toto je moja pevnosť. Musí tam byť svetlo, keďže tam nebude... Aha, nové lampy. Ja chcem tento sa nehať. Ešte použijem to. Tak. Teraz spravím schody tam hore.
Bude to rebrík alebo schody? Rebrík. Lebo cez rebrík sa nič zle nevie dostať. Nie, dobre. No tak. Tak. A okna nebudú. No tak. Tak. A teraz toto takto krásne osvietím. Mám si aj hore osvietiť? Tak to je jedno. Jedno stačí. Teraz rozmýšľam, že by som sem dala... Ja viem. Dám sem posteľ, čo je ven, klasicky. Toto. Ja viem, že knihy nemám rada, ale dám tam aj knihy. Tak. Nie, by to bolo také vec... toto. Toto drovené nechcem. Potom by sa mi hodilo toto, lebo... Dobre, toto sa neseklo. Keď mám mody, tak sa mi tie nové veci z toho nového updateu proste sekajú. Aj toto, pozrite. Úplne staré. To je jedno, nech to páči. Dám veľa jedla, lebo hlavne meso. I hneď. A hlavne pre moje mačky. Nie, tak toto fakt nechcem. Aj pre moje mačky zoberiem. Neviem, asi to oranžová sa nedá opieť, to nevadí. Ešte tak tú oranžovú nechcem. Už tam není oranžová, dobre. Ani toto nechcem. Dám tam uhlie namiesto týchto dvoch. Uhlie. Dobre. Aj keď vlastne mi sa do tej čestky nezmestí tak veľa. Dobre, dám si to na... Vlastne ja neviem chytiť, mám plno. Ups. Toto nechcem. Mám meso dosť. No ako fakt dosť. By som nemala už také plné, tak si všetko jedlo sem dám. Tak. Darí sa mi zatiaľ veľmi. A video už je dlhé. To je jedno. Viete čo toto? Do tohto si dám nejaké viac cenné veci. A do tohto... vosku. To má taký zvuk dobrý. Tam si dám toto a pre mačky všetko. Tie ryby sú iba pre mačky, ja tu mám dosť jedla. Ja nebudem mať mačky, ja budem mať silné mačky. Prečo uhlie bude tiež veľmi potrebovať. Budem tiež veľmi uhlie potrebovať, takže to si dám tiež sem. Tu by som si chcela dať posteľ, takto. Nie, tam je tlačítko. To je ťažké. Neviem, že si to môžem dať takto sem, ale to nechcem. A miesto takto, aby som mohla, že vyskočím z posteľa hneď na rebrík. Alebo takto, no to sa mi nepodarilo. Takto. Krásne. No a sem tie knihy nebudem potrebovať, to sú mi taká ozdoba. S tými knihami teraz nič nebudem robiť, takže zoberám si silný armor, veľmi. Aj meč. A s týmto mám veľmi dobrý plán. S týmito všetkými vecami. Trojzubec nechcem. Už nič. Ešte aj prúd.
A na to si zoberiem... Jaj. Mne sa to... Aha, to je to. No, už som sa zlakla. Neviem, či som si updateoval. Neviem, či mám ten update. Ale mám. Pozrite. Sem pôjde toto. Pôjde na druhu. Dobre, tejto už nechcem, lebo tie už som si sem... Všetko toto som si už sem dala. A keby mi to presne nevyšlo. Tak, krásne zariadené. Tak, teraz všetko. A ešte na ozdobu. Nie, žiadna ozdoba. Ešte som zabudla, že musím vlastne ten tajný ukryt. Dobre, v tom tajnom ukryte budem mať všetko. Posteľ. Toto. Tam sem toto. A tam plno jedla. Pre istotu. Dáme len mrkvu. A teraz hlavne upečené mäso, lebo čo budem robiť bez no to kde viem páriť, teraz som úplne zabudla, jak sa to povie. A to bude presne tu. Tak to budem kopať. Ja to budem mať takto bejsku. Nie. Nemám nápad. Bude to ešte hlbšie. Nie, viete, bude to takto. Lebo tu je to tiež predsa len celkom bezpečné. Aj tu. Dobre, nemôže to byť takto úzke. Dobre, tu budem mať tie všetky veci, že tak. Krásne. Dobre, keby sa ešte nejaký môj kamerát pripojil, tak sem dám aj toto. Toto chcem. Počkaj, na čo mi je pec? Keď ja už mám upečené jedlo. To je jedno, to som nepremyslela. Dobre, to je už úplne jedno. Teraz tam dám uhlie. Teraz už iba ten rebrík a to už je všetko, čo som chcela. Ešte štít vlastne. Ten dám tomuto chlapíkovi do ruky. Tak, teraz dám vlastne už iba toto. A to je vlastne hotový môj bunker. A tie mačky, to si tiež ešte spravím. Tak to pôjde, a musím skočiť, lebo to bude toto. Na to nesmiem zabudnúť, že toto je tu, a to nezabudnem. Tak a teraz si spravím, teraz budem mať lev, lebo ten je najsilnejší. Lev. Počkajte. Tu. Dobre, pozrite. A ešte si ho chcem pomenovať, lebo aby mi nezmizol náhodou, aby som ho vedel spoznať od ostatných mačiek. No, levou. Lev. Leva, pomenujem lev. To je všetko.
Tak. Ty si pekne sadni. A poď takto sem. Tak, a to je teda všetko. Keď tak si to ešte... To mi to zrádza, to tam nechcem. Ale jak môže byť, že tento jeden a ten druhý, kde je? To je jedno. Jak môžu byť proste dvaja? To som ešte nikdy nevidela. Dvoch. Jo, to je jedno. Tak. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. A dúfam, že táto pevnosť je dosť silná, aby ubránila. A dajte like alebo